Tak se mi zdá, že tu... Že to někdo smrdí. Ty smrdíš. Ale nije to na smrdíce Mikola! Tak to stále! Smrdí, to smrdí, smrdí! Máš novou voňavku? Sadnuť. Jaj, dobrý deň. Dobrú noc. Takže, francúzsky klasicizmus. Dúfam, že ste si dobre naštudovali Moliérove komédie a dnes to nebude jedna veľká tragédia, hm? Tak, koho si vyvoláme? Nguyenová, kedy si sa narodila? Včera. 17. decembra. Všetko najlepšie. Takže, 17 minus 12 je 5. Nemáme matematiku. Dnes je 2., takže odpočítame 2. No a biozáťaž je jednotka, takže to vychádza na Cviklovú. A Buduli, na Cviklové. Nech sa páči. Aspoň uvidíme, kto je tu pre koho blbeček. Hm? No, pre koho. Aha. Blbec nám. Čo to tak smrdí? Zvyklova sa neosprchovala. Tak týždeň minimálne. Už máš štípu oči, otvorte niekto okno, prosím vás. Nedá sa. Nie. Nedokážete nikto otvoriť ani okno? No. Oh, bože, no. Dobre. Oh. Povedz nám zatiaľ, prosím ťa, niečo o komedii, dobre? A načo, keď mi to viete tak pekne ukázať? Pani profesorka, ste celá? Áno, áno. Pani profesorka, nepotrebujete dýchanie z úst do úst, že vám dá? Prosím ťa, vypadnú, v tomto smrade sa nedá existovať. Ste povedali? Áno. Ale si dajte žuvačku. Čo si sa dáš? No dobre, dobre, ticho. Zase sa toľko nestalo, áno? Cyklová, poďme naspäť, že sme neskončili. No, povedz nám o Moliérovi. Fešak. Takže, komédia je... Toto.